Svetý Ján Zlatousty v jednej zo svojich homílií na kvetnú nedeľu hovorí Celý život je pre nás kresťanov sviatkom pre množstvo dobrých vecí, ktoré nám boli dané. Boží syn sa pre nás stal človekom, oslobodil nás od smrti a povolal do kráľovstva. Preto vy, ktorí ste získali a stále získavate takéto veci, ako môžete neslaviť celý život ako sviatok? Nech nikto nie je sklamaný z chudoby, choroby a úskoku nepriateľov, lebo je sviatok. Dokonca všetok čas je sviatkom. Preto Pavol povedal, ustavične sa radujte v pánovi, opakujem, radujte sa. Vychádzajúc z prvého čítania dnešnej nedele z listu Filipanom, Svetián Jan Zlatovústy poukazuje na radosť zo spásy a radosť z povolania do kráľovstva, ktoré nám boli dané a ktoré majú preniknúť celý život kresťana. Ba čo viac, majú preniknúť život každého človeka a všetok čas. Minulosť, prítomnosť i budúcnosť. Evangelium dnešnej nedele je rovnako naplnené radosťou. Počúvame o tom, ako sa Ježiš zúčastňuje hostiny, ktorú mu pripravili v Betánii, kde býval Lazar, ktorého skriesil z mŕtvych, No najmä počúvame o Ježišovom slávnostnom vstupe do Jeruzalema. Za radostného volania Hosana, požehnaný, ktorý prichádza v mene pánovom, kráľ Izraela. Ikona sviatku vyjadruje slávnostný príchod Božieho Syna do kráľovského mesta, pričom v centre ikony je Kristus sediaci na oslíkovi. Hlavu má otočenú k zástupu apoštolov, ktorí ho nasledujú do mesta a pohybom pravej ruky zažehná tým, ktorí sa s ním stretávajú. Učeníci pána sú vykreslení v rozpakoch, nechápu, prečo spasiteľ tak slávnostne vstupuje do Jeruzalema. Až neskôr si uvedomia, že sa muselo naplniť proroctvo Zachariáša o Mesiášovi. Plesaj hlasno, dcera Siona, jasaj, cera Jeruzalema, hľa, tvoj kráľ ti prichádza, Spravodlivý je a prináša spásu. Ponížený je a nesie sa na oslovy, na osliatku, na mláďati oslice. Zachariáš 9.9 V ráne stoja židia, vážení obyvatelia mesta. V slávnostných rúchach a s palmovými ratolestiami v rukách vítajú kráľa, ktorý prejavil svoju moc, keď skriesil Lazara. V starom Izraeli bola palmová vetvička, symbolom víťazstva a radosti. S ňou Židia vítali urodzených ľudí alebo víťazných veliteľov. Na ikone Židia pozdravujú Krista ako toho, ktorý porazil smrť a od ktorého iste očakávali, že porazí aj nenavidených utlačateľov. Práve tu nastáva problém, pre ktorý sa za pár dní zmení radostného sana na tvrdé ukrižuj vlastné predstavy zástupu o radosti, o šťastí, o Mesiášovi, zabránili zástupu vidieť a prijať ovocie skutočnej misie Krista. Hoci videli Krista prichádzať na mláďati oslice, znamení pokoja a mieru, nepochopili, že neprišiel dobíjať a zmocňovať sa území či národov zbraňami a silou. Kristus prišiel, aby sa zmocnil nášho srdca zbraňami lásky a obety vnímajú z radostnú atmosféru najväčších sviatkov roka, sviatkov paschy, ktorých predzvesť prežívame už počas tohto víkendu, počas Lazarovej soboty a kvetnej nedele, sa možno mnohí neubránime pocitu, že tých pár dní medzi tým, ktoré sú naplnené udalosťami rady, utrpenia, bolesti a smrti, nám ako si nezapadajú do našich predstav o radosti. Že to treba len nejako pretrpieť. Rovnako, ako mnohým Jeruzalemčanom, ktorí z počiatku Krista radostne vítali, ani nám nie je vždy pochutí následovať Krista aj tou trnistou a ťažšou etapou jeho cesty. Radšej by sme spolu s bratmi Zebedejovými rovno zasadli po pravici a ľavici Krista v jeho sláve. Vieme však, že život často neponúka podobné skrátky či obchádzky. Človek neraz v živote musí prejsť náročnými skúškami i bolesťou a práve preto ani Kristus, keď prichádza, aby pozdvihol a posvetil padnutú ľudskú prírodzenosť, neobchádza utrpenie. Dáva mu však nový rozmer. Zbavuje ho bezmyselnosti a dáva mu skrze spásonosnú obetu hlboký zmysel a význam. Bolesti či utrpeniu, v akýkoľvek podobe sa pravdepodobne nikto nevyhne. Ak však skrze Kristovo utrpenie vidíme nekonečnú Božiu lásku a radosť zo spásy každej nesmrteľnej duše, stávame sa schopnými radovať sa z tohto nezaslúženého daru i vo svojom utrpení. Človek pri výstupe na Vysokú horu, hoci už vidí jej vrcholy týčiace sa nad mračnami, neraz musí na tejto vyznačenej ceste proti logike výstupu zostupovať do rôznych roklin a iných náročných terénov, aby neskôr znova mohol vystupovať až na vrchol hory. Tak my sme pozvaní v dnešnú nedeľu nielen oslavovať, no najmä neopustiť svojho kráľa kvôli ťažkostiam, ktoré sú s jeho nasledovaním spojené. Ale i v nasledujúcich dňoch čerpať posilu a radosť do svojho každodenného života aby sme spolu s Pavlom mohli povedať že sa radujeme a že sa chceme radovať v Pánovi ústavične teraz i vždycky i na veky vekov amen